Čo také prvé ste sa naučili? Dobrý deň, nie? Dobrý deň, no. Ďakujem. No jasné. A potom nadávky. Nadávky. To je jasné, no tak. Aj vám povedali, čo to znamená? Povedali, čo to znamená, ale nepovedali, že to sú nadávky, že to sú mrzké. A išiel som do reštíky. Aha. Išiel som do reštíky. Do reštíky, počujete, to je slovenčina, čo? Do reštíky. Do reštaurácii. Do reštíky, dobré, áno. A pani čašenička sa ma pýta, dobre bol? A ja, po p***či. Ale ja som nechápal, že prečo je pani otvorená ústa v šoku. No? Že veď ste vlastne pochválili to jedno? Áno, a prečo ste? Prečo ste? Veď je, to je popičovka. A v väčšom šoku.